takže ja reálne sa bicyklujem tu, idem otvoriť schránku a reálne 2 včely. Tu prdel. Tam bola včela. Au. No nič. Ale reálne tu je včelí úl. A nechcem, aby ma pichla, lebo už som raz za to hodil mobil. A má to dobré škrábance. Ahoj, tam, zamknem. Zamknu ho. Tam. Oh. Odletel. Ja sa tam idem ešte raz pozrieť. Like. Hej, ule. No, pozri. Ja sa bojím. O, tam je trochu medu. Ahoj. Zase ma skoro dostala. Akože, choď preč. No, tak to je všetko pre dnes, ale toto nemám rád.